Ahoj, ja vás vítam pri dnešnom novom videu a dnešným videom bude rozbalovanie tohoto boxu. Toto nie je klasický brand new good box, ako chodí vlastne každý mesiac, pretože ten teda chodí vždy na konci mesiaca, ale dostali sme pred pár dňami ponuku, že si môžeme teda objednať box, ktorý by mal byť takým akoby výberom toho najlepšieho z tých doterajších brand boxov. A túto ponuku sme teda prijali, sme to teda uhradili a dnes na tento box teda prišiel a sme zvedaví, že tam bude. No, že čo tam všetko bude. Majú to byť teda v podstate akoby najlepšie hodnotené výrobky, ktoré teda za posledné mesiace boli v brandboxoch. Tak, otvoje. Ďalšie čipce, jak to? No, není tu žiadny zoznam. Takže ako prvé tu máme čipsy. A ja ich ukážem. V ruby. Tie boli, myslím si, že nie v minulom, ale v tom brandboxe za február, teda za únor. Tie boli inak celkom dobré, my sme mali potom aj ešte majú cesnakovú verziu, ale tu sme si už kúpili v obchode. Ale inak si myslím, že ako čipsy to boli celkom fajn. Tak ja. Dobre, ďalej tu máme korunní extra, broskyňa. Dobre, ja si táto s tebou piť. To je jemne perlivá minerálna, no tu by si mohol aj ty, to je jemne perlivé. Uvidíme, ako moc to bude. A ja takéto môžem. Minerálna voda, ovocná šťava, prináša osvieženie a doplňuje minerálne látky vášmu organizmu. Myslím si, že to bude taká klasická proste voda s príchuťou broskyne. A to by si si mohol dať, že? Táto fľaša je každý, že si ju môžete dávať. Potom tu máme ďalšiu fľašu a to už teda, čo to je, je to víno? Áno. To tam položím. Osviežujúci jemne perlivý nápoj. Je to teda alkoholický nápoj z vína. Hugo je osviežujúci jemne perlivý nápoj, vyznačuje sa sviežou bezinkovou chuťou. A to ja nemám piť. Nie, to je alkoholické, to by si ty nemohol. Vieš, to je, tam je v tom alkohol, to deti nemôžu. A ja. Toto je prvé ľudí, každý chrabe, to je väčšia prvé televizor, ďalej tu máme Ratio Toasty. A sú to? Tie boli tiež v brandboxe za február, teda za únor. Tie už sme, myslím, aj skoro všetky zjedli. Áno. No aj ty si ich jedával. Áno. Martinovi tiež celkom chutili, áno. Takže to zase spávame. A toto? Spávame. No, ďalej tu máme nejaké Rio Mare. Tak. Dobre? Tak. No, a čo to je? Že to je... Paté. Paté. A paté mne nemá vína. Rio Mare, paté rustico, tuňakový krém s paprikou, vyrobený z rýb, sterilizovaná konzerva. Je tam teda mleté meso z tuňaka, sterilizovaná to paprika. To môžem aj ja jesť. To by si mohol, no to je taká nátierka, vieš? A tam je chleba. No na chlebi. Pre deti a pre ľudí a pre decka to asi neviem, či bude. Takže máme tu fitness cereálie. To môžem aj ja jesť, že? Takéto. Obsahujú o 30% menej cukru, chutnajú rovnako ako do posiaľ. Myslím si, že klasické fitness cereálie asi to väčšina ľudí pozná. Ja som si ich kedysi kupovávala, ale už som ich dávno nemala. Ale tak... A poviem, že ja môžem jesť. No a to sú celozrnné cereálie, to ti bude chutiť takéto zmluvy? Čo budú, ale len toto nebude, to tam ešte niečo býva. Obsahujú vitamíny, minerálne látky, ako napríklad železo, ktoré prispieva k normálnemu fungovaniu imunitného systému. Takže to si dáme na raňajky cez víkend? Môžeme. Dobre, tak cez víkend vyskúšame na raňajky. Mlieko, toto môžem jesť. Čo to je, Ratio? Áno, ja. A to všetci môžu. Také sú tu až dve. Ratio Free Tile, kôpor a smotana, 10 tenkých rýžových kolečiek s príchuťou kôporu a smotany. Mhm. Vypadá takto. No, takto. To si ja. No, také sú tu teda dvoje, tie sú tebe rovnaké. Ty máš tiež kôpor a smotanu. A ja toto ber, mne sa piť toto. Máme tu teda poslednú vec a to je Corny Big White, limitovaná edícia je to teda. Tie
tieto tyčinky sú celkom fajn, my sme už párkrát doma mali. Neviem, či sme nemali náhodou aj tieto s tou bielou čokoládou, alebo to bolo tiež v nejakom boxe. To presne neviem. Má to byť teda akoby taká zdravá tyčinka. Takže mali sme tu túto tyčinku, potom sme tu mali dve tieto racio. A ty nemusíš kovávať. No tie chlebičky, tak tie si jedný odlož, tie môžeme skúsiť. Dobre, páni, nejaký. Ďalej tu boli teda tie fitness cereálie, potom tu bola teda táto akoby nátierka, teda patério mare. Potom sme tu mali tieto racio toasty. Ďalej tu bolo teda tento nápoj z vína. A toto, to môže všetci piť a ja. No, to potom vyskúšame. Záleží, ako moc je to, ale píšu teda, že tam je 10% ovocný podiel. Tady to môžeš dať ten nejak. A potom tu boli teda tieto druhy. Martin teda chce vyskúšať tieto chlebičky. Tak som teda zvedáva, čo na to povieš. Babu, dobre, nevadí, že to bude. Už to poje, decka. Nie sú zlé. Nie? Chutí ti to? Sú to dobré. Tak ešte vyskúšame tú vodu. Je to dobré. Ešte. To je teda všetko na dnes. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, môžete nám nechať like. Pokiaľ máte nejakú otázku, kľudne ju napíšte dole do komentárov. A pokiaľ sa vám páči moja tvorba a radi sa vracate na môj kanál, tak určite zanechajte aj odber, aby ste sa dozvedeli o každom novom videu. A my sa na vás budeme tešiť. Zase? Neviem. Zase na budúce, pri nejakom ďalšom videu. Ahoj! Ahoj!